je úplne kľúčové, aby sme si vymenili informácie a uchopili celý prístup v rámci Európskej únie jednotne a koordinovane. Preto veľmi vítame zosúladenie COVID pasov na 9 mesiacov a taktiež vítame prísny postoj pri cestujúcich do Európskej únie. Odliadnuť od toho, či sú očkovaní alebo nie, ale aby boli podrobení PCR testu. Toto je cesta, akým spôsobom znižovať príchod či už tohto alebo iných variantov, ale práve tohto variantu do Európskej únie. Druhá dôležitá téma je téma Ukrajiny a možné eskalácie konfliktu s Ruskou federáciou. Tu chcem povedať, Ukrajina je pre nás veľmi dôležitý partner a ako viete, za posledných 8 mesiacov sme rozvinuli veľmi intenzívne spoluprácu, ponúkli sme im niekoľko konkrétnych balíkov podpory a pomoci transformácie a rozvoja. Hovorím to ako dobrý sused, ale hovorím to aj z hľadiska toho širšieho kontextu, že je nevyhnutná deeskalácia, preto aj spoločný postup v rámci Európskej únie, v rámci summitu je úplne nevyhnutný. Ako viete, minulý týždeň som telefonoval s americkým prezidentom Joe Bidenom, kde sme rozprávali práve na túto tému deeskalácie, dostať to do roviny dialogu a určite myslím si, že akýkoľvek možný konflikt si nikto nechce ani nemôže dovoliť. Nie je to v žiadnom prípade cesta, preto hovoríme o dialogu. Toto budem komunikovať aj za európskym stolom a je dôležité, aby sme sa ako Európa v tomto vyjadrili. Toľko za také slovenské priority v rámci tém, ktoré budú diskutované. Ďakujem pekne. Vy ste hovorili hore na výbore aj o tom očkovaní, že aj to bude téma nejaká koordinácia v rámci boja proti variantu Omikron. Áno, jednoznačne. Spomínali, že povinné očkovanie už nie je tabu. Určite áno. To myslím si, že je to vidieť aj z vyjadrení jednotlivých lídrov jednotlivých krajín. Každý si uvedomuje, že... Alebo poviem to inak. Keď hovoríme práve pri Omikrone, vieme, že ak má byť človek chránený, tretiu dávku nevyhnutne potrebuje. Dve dávky neposkytujú dostatočnú ochranu, čiže je nevyhnutné mať tri dávky. Preto sme aj na Slovensku skrátili čas po druhej dávky na 3 mesiace. Druhá dôležitá vec je tá, že vy potrebujete v každej krajine veľmi rýchlo preočkovať jednak rizikovú populáciu, A vidíme, že to povinné očkovanie je cesta, o ktorej čím ďalej tým viac nielen politikov, ale aj krajín uvažuje. Takže a myslím, že aj na Slovensku sme pomerne rýchlu cestu za ten mesiac, odkedy som to spomenul, urobili, veď sa to dostalo do uznesenia vlády. Pán minister zdravotníctva pripravuje teraz tú analýzu, ktorú 10. januára bude prezentovať a ideme potom konať ďalšie kroky. Skôr moja otázka smeruje k tomu, či sa môže stať, že padne nejaké európske rozhodnutie, že... V tomto momente si nemyslím. Myslím si, že už len tá samotná diskusia a výmena skúseností a uvedomenie si medzi jednotlivými členskými štátmi, ale aj občanmi jednotlivých členských štátov je dosť silný impuls. A uvidíme, ale v tomto momente si myslím, že tá diskusia takto ďaleko nepôjde. Vy ste spomenuli, že sa ešte pred tým obchodným partnerstvom stretnete so Svetlanou Cichanovskou? Áno, presne tak. Dnes ešte na obed sa stretneme spolu. Tam je aj taký aktualizačný moment, že vlastne včera jej manžela odsúdili. Čiže čo jej poviete a čo ešte môže Slovensko urobiť v rámci solidarity s Bieloruskom alebo s opozičným? Pozrite sa, to ani nie tak, že čo ešte môže urobiť, ale čo neustále musíme robiť. To je práve o tom. Dôležité je udržiavať a vyjadrovať tú podporu. Tie sankcie voči Bielorusku sú uvalené vysoké. Treba ich samozrejme držať a je veľmi dôležité, aby bol koordinovaný postup v rámci Európskej únie, vtedy je tá sila. Takže ja samozrejme vyjadrím jednak tú ľudskú podporu, pretože to, čo sa stalo včera, je veľmi silná vec a poznačila by každého jedného z nás aj ľudský, ale samozrejme aj politický. Slovensko veľmi dobre tomu rozumie. My sme krajina, ktorá si vydobila, vďaka Bohu, v dnešnej revolúcii slobodu a demokraciu. A vieme, že toto je to správne zriadenie, v ktorom sa
potrebujeme hýbať a chceme hýbať a chceme to dopriať každej krajine, ktorá má o to záujem, a Bielorusko vieme, že bieloruskí občania vieme, že o to záujem majú, takže čokoľvek vieme urobiť na podporu ich občianskej spoločnosti, aby mohli absolvovať slobodné voľby, v ktorých nikto nevie, kto vyhrá, to je krása slobodných volieb, tak určite ich v tom budeme podporovať. Tereková, televízia Markýza, pán premiér, ešte sa vrátim k tomu povinnému očkovaniu, lebo tá téma je stále nastolená, je otvorená, ale vy máte v koalícii koaličných partnerov, ktorí v podstate betónujú tú tému v zmysle, že to určite nikdy nepodporia. Čiže ako sa s tým plánujete ako premiér tejto krajiny vysporiadať, keď sa tá téma naozaj ešte viac rozkrúti? Tak ako so všetkým za posledných 8 mesiacov mojej práce. Ja myslím, že není správny pojem betonovať, určite to sa nedieje. Veď, tak ako som povedal, to, že sme na vláde prijali uznesenie, je jasný znak toho, že chápu, hoci to nevedia podporiť, chápu, že táto cesta musí mať otvorené dvere, a preto počkajme si na 10. januára. To bude veľmi dôležité, že budeme mať v ruke vlastne už posúdenie právnikov, zdravotníkov a tak ďalej, tento prístup, a ja určite nebudem váhať. To je jednoznačné. Áno, vy ste kladne nastavení voči tejto ceste. Je to pre vás naozaj tak zásadný cieľ, ako ste písali aj pred pár dňami vo svojom statuse, že by ste to spojili so pokračovaním vo svojej funkcii? Viete, to chápem takéto otázky, ale ak dovolíte, ja takéto vyjadrenie nedávam, takže... Či to padlo v kuloároch. My musíme, áno, však ja rešpektujem kuloári, ale chcem povedať, že my si, prosím vás, nedávajme nesprávne ciele a nesprávne príčiny. Tou správnou príčinou pre povinné očkovanie 60+ je ochrana ich zdravia a života. Na toto svieťme tú pozornosť. To je dôležité. Nehovoríme o tom, kto, čo, akú funkciu... Áno, vy ste to robí. Stanovili ako cieľ, pre ste to tak jasné, pomenovali. Pre mňa je to jasné a myslím si, že z pohľadu funkcie premiéra, ktorý má tú zodpovednosť a má ten mandát, má tie kompetencie, aby riadil krajinu, tak ten smer je zadaný a ideme po ňom. Čiže budete to presadzovať? Samozrejme. Ešte sa chcem spýtať na tú 9-mesačnú lehotu platnosti COVID pasov, že teraz akože je o tom debata, kedy by sa to malo týkať reálne teda napríklad na Slovensku, že by to sa to upravilo aj u nás. Tak ja myslím, že tie COVID pasy bežia, čiže len je dôležité, aby teda na najbližších 9 mesiacov sme v tom režime pokračovali. Takže máme ich nastavené, vidíme, že to funguje, takže aj v prevádzkach my to rozširujeme, takže z tohto pohľadu si myslím, že ide len o to, aby sme pokračovali ďalej. Daniel Vecký, Archov, Televízia. Pán premiér, v súvislosti s včerajším zákrokom voči záchranárom, teraz som čítal, že ste sa už vyjadrili dokonca v duchu, že sa záchranári pridali k Ficovi a Kotlebovi. Ako vnímate ten zásah, najmä z hľadiska toho, že sme tu mali za posledné mesiace oveľa výraznejšie, agresívnejšie verejné zhromaždenia s agresívnejšími účastníkmi, voči ktorým polícia nezasahovala, a tuto, či nevidíte nesúlad? Viete, prosím, dajme pozor na dezinterpretáciu výrokov, preto som rád, že ste položili tú otázku, aby som sa mohol priamo vám vyjadriť. Zlým smerom sa uberá tá diskusia, pretože záchranári sú ľudia, ktorých si máme vážiť. Sú to ľudia, ktorí zachraňujú, však z ich podstaty, názvu, ich funkcie, to priamo vyplýva. Takže prosím, nedovolme, aby sme teraz na nich nazerali nejako krivo. Práve naopak, potrebujeme, ako som povedal, si ich jasne vážiť a byť vďační za to, čo robia. Je to veľká obeta, robia pod veľkým nasadením. Ja sám sa s nimi často stretávam pri návšteve nemocnic, ktoré navštevujem v regiónoch, kdekoľvek, však tých nemocníc som prešiel za posledných 6 mesiacov naozaj v každom kúte Slovenska, a vždy si dám záležať na tom, aby som sa stretol aj so záchranármi, čiže keď sa stretnem s riaditeľom nemocnice, s primárom, ale teda hovorím aj so zdravotnými sestrami, ale aj so samotnými záchranármi. Zaujímam sa o ich prácu, o ich podmienky a pracujeme na tom, aby sme ju zlepšili, veď o tom je aj celá reforma zdravotníctva, ktorá včera bola schválená v parlamente, takže to je jednoznačné. Na druhej strane, prosím, buďme si vedomi toho, že ak chceme zo Slovenska mať skutočnú demokratickú krajinu, my musíme v sebe, každý v nás budovať, že zákon platí pre každého rovnako. Pán premiér, Barbora Šišelková, Teatri. Neviem, či budete aj súčasťou tlačovej konferencie ministra životného prostredia, či tak, potom sa vyjadrite k národným parkom, alebo teraz. Tam. Tak ja by som ešte nadviazala na tie poslednú otázku, ak môžem poprosiť, presne za pár minút začína konferencia. Ešte sa chceme skoordinovať. Tak
k tým zhromaždeniam, že my vnímame rozdiel medzi tým, keď je núzový stav a není núzový stav, kedy je zákaz zhromažďovania do a nad 6 osôb, ale predsa len možno tá adekvátnosť teda toho zásahu vyvolala teda najmä vo verejnosti negatívne reakcie. Takto úprimne, nemal som možnosť sledovať, akým spôsobom ten zásah prebiehal. Takže ospravedlňujem sa, neviem sa tomu v tomto momente vyjadriť, ale vy ste to sama povedali v tej otázke. Vnímame núdzový stav, ale ja tomu rozumiem. Ale boli zhromaždenia minulý rok za núdzového stavu a boli hromadné a nerozpustili ich nikto, alebo teda nemali sme pocit, že by boli predvádzani ľudia. Dobre, chceme znižovať takto, aby sme sa rozumeli, a prosím, prosím, preto hovorím, tá diskusia sa neuberá správnym smerom. Záchranárov si vážme, tak o nich hovorme, prosím, a nehovorme o nich nejako inak. Nejako inak. Vôbec záchranári, ako celá skupina ľudí, ktorí venujú enormné úsilie tomu. Sú to ľudia, ktorí nevieme, kedy im skončíme na tých lejatkách, a vieme, že robia maximum na Slovensku. Takže tak majme ich vo veľkej úcte. Tak kedy budú mať zvýšené tie platy? Prosím? Kedy budú zvýšené mať platy? Ďakujem pekne, to som včera už odpovedal tu na tomto mieste, takže myslím si, že... Môžete to povedať aj teraz? Viete čo, prepáčte, ako naozaj, myslím si, že tu som to zodpovedal včera večera, odtedy sa nič nezmenilo, lebo je ešte len streda ráno. A vaše telky tu boli všetky, aj vy to máte určite. Markýza tu bola, určite má to na kamerách. Naozaj to nemôžete vysloviť teda teraz? Nie, lebo za chvíľučku je tlačová beseda, na ktorej budeme a ponávam sa. Takže prosím, tú tému pri záchranároch držme v úcte voči ním. Na druhej strane prosím aj v úcte voči dodržiavania zákona, že pred zákonom sme si všetci rovní. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.